zranená mladá žena, ktorá nehybne ležala na zemi vedľa rozbitého auta. Takáto scéna včera popoludní vystrašila vodičov v Snine. Matka malej cérky podľa svedkov vyletela z cesty. S autom sa niekoľkokrát prevrátila a s poraneniami hlavy aj hrudníka ju previezli do nemocnice. Auto zostalo po náraze takto zdemolované. Svedkovia, ktorí ho po nehode videli, hovoria, že žena mala obrovské šťastie. Toto sú zábery nakrútené pár minút po nehode. Vodiči, ktorí tadiaľto prechádzali, hovoria, že žena nehybne ležala na zemi mimo vozidla. Záchranári ošetrili 38-ročnú ženu, ktorá mala úraz hlavy, hrudníka a ramena, bola pri vedomí a následne ju transportovali do nemocnice v Snine. My sme asistovali pri zabezpečení vozidla proti úniku pohonných hmot a následne sme pomohli ešte pri transporte pacienta cez navozovku a následne do vozidla RZP-čky. Podľa polície sa vodička dostatočne nepresvedčila, či môže predbiehať. Prešla do protismeru a narazila do auta, ktoré ju predbiehalo. Žena prednou časťou auta narazila do priekopy a niekoľkokrát sa s autom prevrátila. V druhom aute sedel 22-ročný muž zo Stakčína. Ten pri zrážke našťastie neutrpel žiadne zranenia. Požitie alkoholu u vodičov nebolo zistené. Hmotné škody boli vyčíslené na 6500 eur. Cesta zo Sniny v smere do Stakčína bola prejazdná iba v jednom pruhu. Premávku riadili policajti. Zo Sniny, Katarína Kleknerová, televízia.